Drahí hostia, milí priatelia, vítame vás na dnešnom ľudovom koncerte s krásnym názvom Keď sebe zašpívam. Už samotný názov nám prezrádza, že nás čaká večer plný piesní, radosti a spoločného zážitku. Ľudová pieseň je hlasom národa. Rozpráva o láske i bolesti, o práci i zábave,
a o každodennom živote našich predkov. Dnes si spolu pripomenieme, že aj keď sa svet mení, pieseň zostáva. Je mostom medzi minulosťou a prítomnosťou a čo je najdôležitejšie, žije dovtedy, kým ju spievame. Už v úvode ste mohli vidieť tanečné ľudové číslo pod vedením pána učiteľa Miroslava Morochoviča. Po ňom sa nám predstavila Ema Grócka s krásnou rusínskou piesňou pod vedením pani učiteľky magisterky Slávky Ratanskej. Poprosím vás ešte raz o veľký potlesk. A teraz nech sa náš koncert plynule nesie ďalej v rytme piesni, hudby a radosti. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Ja się na nią podałam.
Zelené
ľudový spievok. Ďakujeme vám veľmi pekne. A teraz trošku taký mix ľudovo-populárny. Nech sa páči, vychutnajte si. Zabudni
hostia. Náš koncert sa pomaly blíži ku koncu. Ďakujeme všetkým, ktorí dnes s nami spievali, tlieskali, či len ticho načúvali. Hovorí sa, že národ, ktorý si ctí svoje piesne, si ctí aj svoju dušu. A práve preto má zmysel udržiavať naše tradície živé. Nezabúdajme teda spievať, odovzdávať pieseň ďalej, či už svojim deťom, vnúčatám alebo priateľom. Lebo keď spievame, nie len, že si pripomíname minulosť, ale tvoríme aj našu budúcnosť. Na záver by som sa chcela poďakovať Slavke Kovalíkovej za prípravu dnešného koncertu, za jej obetavosť, trpezlivosť a srdce, ktoré vkladá do svojej práce. Pretože ju robí najlepšie, ako vie, s veľkou láskou a radosťou. A napokon sa chceme poďakovať aj vám, milí diváci, že ste boli dnes s nami a prišli ste podporiť svoje deti a vnúčatá. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia.